Ahojte, máme tu štvrtok a štvrtok to je vlastne ako malý piatok, zajtra je piatok a piatok je vlastne ako malá sobota. No ale čo sú potom sobota a nedeľa? Sobota je sobota a nedeľa je nedeľa. Stríčko, nazdar! No hovor, čo máš nové? Včera zazneli hrubé obvinenia zo strany predstaviteľov Progresívneho Slovenska. Kriste, pane, len to nie. A ako si zareagoval? Čo si povedal? Z úst Progresívneho Slovenska, prospech Progresívneho Slovenska, predstavitelia Progresívneho Slovenska, včerajšie klamstvá Progresívneho Slovenska, ale hovorí Progresívne Slovensko, predstavitelia Progresívneho Slovenska, medzi podvodmi rodiny Šimečkovcov a pán predseda Progresívneho Slovenska je projektu Fórum. Pani Šimečková z projektu Fórum, kde matka pána Šimečku. Takže si všetko vysvetlil. Všetko je čisté. Všetko čisté ako Božie oko. Ak niekto tvrdíte, že to tak nie je, tak zdvihnite ruku. Aha, ktože sa to hlási spoza kríkov? Myslím, že som ešte v živote nezažil. Áno. A veľmi sa mýlite, ak tvrdíte, že riaditeľ agentúry Smer, ktorým som bol pred Michalom Ficom ja, čerpá peniaze zo štátneho rozpočtu. Nie. Pretože prostriedky, ktoré prídu na účet politickej strany Smer, sa stávajú jej prostriedkami, čiže prichádza k transformácii. To sú jej prostriedky. Prídu zo štátneho rozpočtu, pretransformujú sa a skončia na účte stríčkovho syna. Máš pravdu, je to čisté ako Božie oko. Osobne si myslím, že by mali už čitatelia aktualít zažalovať vedenie aktualít za to, že si o nich myslí, že majú IQ ľadovej kryhy. A voliči Smeru by potom mali urobiť čo? Mieličku strážničku, opatruj mi hlavičku. Nech nemusím nikdy robiť, nech stačí mi hovoriť. OK, dnes sa nám to vyvíja celkom nábožensky, ale zmeňme tému. Prepíname k Rudému Huliakovi, pretože Rudy nám chce niečo dôležité povedať. 15 rokov svojho podnikania som nebol na dovolenke. So ženou sme si delili jednu horálku na polovicu, aby sme si našetrili na renováciu jej rodičovského domu. Jednu horálku a z tej druhej ste renovovali dom? Paráda. Stríčko, čo ty na to? My zdôrazňujeme, že Slovensko je postavené na veľkých firmách, nie na malých firmách a to sa musí v každom prípade zohľadniť. Tak to nepoteší. My, živnostníci, malí podnikatelia, si budeme musieť naďalej deliť tie horálky. Alebo môžeme skúsiť ísť do politiky ako pán Rudy. Alebo ešte lepšie, najbližšie si zvolme iných lepších politikov.